pravidelnom čase sme pripravili najnovšie správy. Vitajte. Prezident Aleksandar Vučić a veľvyslankyňa Číny v Srbsku Chen Bo hovorili dnes o blížiacej sa návšteve čínskeho ministra obrany, o pokračovaní procesu očkovania, o novej fabrike, ktorá v Srbsku bude vyrábať vakcíny Sinopharm a tiež o pôsobení viacerých čínskych spoločností v Srbsku. Podľa slov z vyhlásenia kabinetu vlády, nová fabrika na výrobu vakcín bude postavená v súlade s najvyššími svetovými štandardmi, vďaka čomu sa Srbsko stane jednou z krajín, ktoré môžu byť konkurencieschopné aj v tejto oblasti. Hovorili aj o projektoch v infraštruktúre, projekty pokračujú v nastavenej dynamike a do konca roka budú ukončené dva kľúčové projekty, a to diaľnica Preľina-Požega a železničná rýchlo trať Belehrad-Nový Sad. Predsedníčka vlády Anna Brnabičová po zasadnutí krízového štábu na dnešnej konferencii pre novinárov zverejnila, že opatrenia proti koronavírusu sú v našej krajine sprísnené. Vysvetlila, že ide o kompromisné riešenie, pretože opatrenia budú platné iba 5 dní, aj keď si medicínska časť krízového štábu žiadala, aby opatrenia boli platné až 14 dní. Nové opatrenia platia od zajtra 17. marca do nedele 21. marca. V tomto termíne musia ostať zatvorené všetky obchody a prevádzky s výnimkou potravín, lekárne a benzínových staníc. Zatvorené musia byť kaviarne, reštaurácie, obchodné centrá, všetky obchody okrem potravín, ďalej kina, múzea a galérie, kozmetické a kadernícke salóny, herne na automaty a stávkové spoločnosti, detské herne, fitness centrá, telocvične a všetky športoviská. Opatrenia sa však netýkajú súkromných výrobných podnikov, fabrík, lekární, všetkých typov ordinácií, laboratórií, obchodov s potravinami, s potrebami pre domáce zvieratá, pre tržnice a novinové stánky to tiež neplatí. Taktiež v najbližších 5 dňoch môžu pracovať obuvníci, sklári, krajčíri, stolári, vulkanizéri, technické prehliadky, auto, umývárky, čistiarne a na benzínových staniciach sa môže predávať len palivo bez využitia ostatných služieb. K zavedeniu prísnejších opatrení sa vyjadril aj minister zdravotníctva Zlatibor Lončar, ktorý povedal, že museli byť uvedené na základe doterajších údajov a výsledkov. Kompletné zatvorenie je jediným riešením na ochranu životov a zdravotníckeho systému. Cieľom nových opatrení je znížiť počet nakazených a zamedziť šíreniu infekcie. Lončar dnes obišiel aj COVID-nemocnicu v Batajnici. Pre doplnenie údaje zo stránky COVID-19 RS, za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 17 782 ľudí, z nich 5201 malo pozitívne výsledky. V našej krajine sú doteraz zaočkované 2 milióny 40 300 ľudí, z čoho vyše 791 000 občanov prijalo už aj druhú dávku očkovacej látky. Srbsko sa tak nachádza na prvom mieste v Európe a na piatom vo svete, keď ide o počet preočkovaných na milión obyvateľov. Pred nami sú štáty Izrael, Seychely, Zjednotené arabské emiráty a Bahrajn. V Starej Pazove sa očkuje počas celého týždňa vrátane víkendov. Na očkovanie sú pozvaní tí, ktorí prejavili záujem a prihlásili sa cez stránku e-úprava. Prvá dávka vakcíny sa dáva občanom do obeda. Tí, ktorí prídu kvôli druhej dávke, sú pozvaní vždy po obede. Momentálne je v Starej Pazove na sklade Sinopharm vakcína, no od zajtra by už mali prísť aj nové zásoby Pfizerovej vakcíny. Rada pre bezpečnosť v doprave obce Stará Pazova v súlade s programom využívania peňažných prostriedkov určených na financovanie zlepšenia bezpečnosti v doprave na cestách na území obce Stará Pazova na rok 2020 vypísal verejnú výzvu na podávanie žiadosti na bezplatné získanie autosedadiel pre deti, ktoré sa narodili v priebehu roku 2020. Právo na účasť majú rodičia s bydliskom na území obce Stará Pazova, ktorým sa prvé dieťa narodilo v priebehu roka 2020. K žiadosti je potrebné priložiť túto dokumentáciu. Dôkaz o bydlisku žiadateľa, môže to byť odčítaný občiansky preukaz alebo potvrdenie o bydlisku a fotokópia rodného listu dieťaťa. Formulár žiadosti si môžu záujemcovia prevziať v budove obce v Starej Pazove na ulici Svetosávska 11, a to každý pracovný deň od 7.30 do 15. hodiny, alebo sa žiadosť dá prevziať aj z internetu na oficiálnej stránke obce Stará Pazova. Žiadosť je potrebné odovzdať do 19. marca v podateľni obce a na obálku treba uviesť heslo Rada bezpečnosti v doprave, detské autosedadlá.
Nadácia Mira Brdka a Múzeum mesta Belehrad dnes popoludne otvorili výstavu umeleckých diel Miry Brdkovej, známej zosnulej umelkyne zo Starej Pazovy. Výstava nesie názov Reflexie, koná sa v Múzeu mesta Belehrad a pre verejnosť bude otvorená do 25. apríla každý pracovný deň okrem pondelka od 11. do 19. hodiny. Bohužiaľ, kvôli sprísneným opatreniam bude sprístupnená až od pondelka 22. marca. Príspevok z otvárania tejto výstavy vám ponúkneme v nedeľu v rámci relácie S vami a pre vás. Zajtra v Belegiši na štadióne Podunavca sa v rámci 22. kola Srbskej ligy Vojvodiny stretne Omladinac s Dunajom zo Starých Bánoviec. Tento zápas bude veľkým derby, lebo obe mužstva sú z podunajskej oblasti Staropazovskej obce a hrajú jedni proti druhým. Jednota zajtra na svojom teréne privíta futbalistov Tisis a Dorianu. Obidva zápasy začínajú o 15. hodine. Basketbalisti Dunaja sa zajtra na svojom teréne stretnú s mužstvom Tamiša z Pančeva, a to v rámci 26. kola basketbalovej ligy Srbska. Zápas sa odohrá v hale Park v Starej Pazove so začiatkom o 19. hodine. Dunaj je momentálne 13. v tabuľke a basketbalisti Tamiša sú momentálne 9. Dnes síce silnejšie fúkalo, no potešilo nás slnko. Zajtra bude opäť fúkať zo severozápadu, a to silnejší vietor s rýchlosťou okolo 24 km za hodinu a bude oblačný deň bez slnka. Podvečer dokonca je možný aj dážď, hodnoty na teplomery od 2 do 7 stupňov. Ešte pohľad do meninového kalendára. Dnes oslavuje Boleslav, zajtra Ľubica. Všetko najlepšie. Ďakujeme, že ste boli s nami. Príjemný zvyšok dňa.